Radle, pretože problémom je, že globálna nerovnosť sa extrémne prehlbuje. Globálna nerovnosť sa extrémne prehlbuje. V podstate nejaký veľmi malá vrstva neobyčajne bohatých rádovo by sme to mohli povedať tak nejak 0,5% svetovej populácie disponuje, pokiaľ ide o bohatstvo, dvakrát takým bohatstvom ako 50% tej chudobnejšej svetovej populácie a iné takéto údaje by som mohol spomenúť na prehlbovanie extrémnej globálnej nerovnosti. Veľmi nebezpečný je úpadok stredných tried, to zase vo vzťahu k politickej demokracii. Takže, no ale tak či onak si uvedomujeme, že aj keby sme zobrali priemernú úroveň spotreby obyvateľa EÚ a nie teda obyvateľa USA, ktorá je asi 4-krát vyššia, pokiaľ ide o exploatáciu zdrojov, tak toto povedzme pre celú planétu a napríklad pre každého Číňana alebo pre každého Inda, ani nemusím hovoriť, celú planétu nie je dosažiteľné, pretože zase nám to nedovolujú limity zdrojov. Čiže uskutočňovať ten sociálno-demokratický model štátu blahobytu sa dá len vo veľmi obmedzenom meradle, aj keď nehovorím, že by to nemalo význam, že povedzme to plytvanie tých najbohatších, že by sa dalo obmedziť, a že je možné do určitej miery zmierniť extrémne sociálne rozdiely. Takže tento model nie je trvale udržateľný pre celý svet. No potom, keď to nejde demokraticky, mohlo by to ísť diktatúrou. Diktatúra môže mať podobu nejakej verzie protofašizmu, nemusí to byť priamo teda v takej podobe, ako povedzme ideológia nacionálneho socializmu, preto radšej používam termín protofašizmus, k tomu by sa aj niektorí zelení pravdepodobne priklonili, že v mene záchrany planéty by Hans Jonas, filozof, to popísal etike zodpovednosti, že by nejakú takú kvázi ekologickú diktatúru nejakého benevolentného ekologického despotu, že by akceptovali. Ďalšia možnosť potom je, že sa tie rozdiely budú prehlbovať extrémne. By nastala nejaká doba nestability, nepokojov, vrátanie vojenských konfliktov, do čoho by potom prispel boj o zbytky zdrojov, ktoré ešte neboli vyčerpané, vrátanie o zdroje, ktoré už dnes sa ukazujú ako deficitné, spomenul som pitnú vodu. Čiže nejaký druh návratu do barbarstva. Na to český sociológ Keller veľmi pekný scenár refeudalizácia v hobsovskom duchu Bellum omnium contra omnes. Vlastne ten statok, ktorého sa nedostáva, je bezpečnosť a tým pádom by sa vytvorili len nevzťahy. Ten, kto bezpečnosť môže poskytnúť, sa stáva ako
feudálom, to je jeho ledo. A tí, ktorým ju poskytuje, sú mu samozrejme podriadení ako poddaní. Aj lenný pán zase môže byť vazalom panovníka a tak ďalej. No a potom náhla katastrofa, o ktorej som hovoril, ktorá môže vypuknúť rýchlo alebo pomaly, použitím nových druhov zbraní, z ktorých jadrové nie sú zďaleka tie najhoršie. Existujú zbranie chemické, biologické, genetické, geologické, klimatické, ktoré môžu mať ešte horšie následky než jadrové zbranie, alebo potom degradáciou životného prostredia, ktoré už nedokážeme zabrániť, pretože pokiaľ bol možný bod obratu, pokiaľ ešte bolo možné ten vývoj zvrátiť, tak sme to neurobili a potom podľa teórie chaosu už proste ďalšia systém sa stabilizuje, ale na nejakej úrovni, ktorá nemusí byť priaznivá pre život ľudského druhu vôbec. Že by biosféra preskočila do nejakého kvalitatívne iného stavu, ktorý by ale pre náš druh nemusel byť vôbec priaznivý, teda pokiaľ si nemyslíme, že my sme korunou tvorstva a neuznávame antropický princíp v tej jeho krajnej podobe. Lebo potom by sme si samozrejme mysleli, že všetko to ostatné tu je pre nás len, aby nám slúžilo a že tu bude večne bez ohľadu na to, ako my si budeme počínať. No ale zrejme takto to nefunguje. A zrejme takto nebolo myslené ani Božie stvorenie, pretože aj teológovia by pravdepodobne povedali, že máme nejakú zodpovednosť za to, čo nám bolo od Boha zverené. Takže som len naznačil taký VR možnosti. Čiže otázka v súčasnosti znie v podstate tak, ako tú otázku kladú alterglobalistické hnutia, teda dobre, globalizácia je proces, ktorému sa zrejme nevyhneme, ale to neznamená, že ako ten pštros, že dáme len hlavu do piesku a teraz nejako to dopadne, totiž už to nemusí dopadnúť v globálnom meradle vôbec pre nás priaznivo. Nám už nemôže byť ľahostajné to, že na druhom konci sveta sa vyrúbali dažďové pralesy, alebo že milióny ľudí umierajú hladom, pretože to dopadne na nás. A pri tých katastrofických scenároch, by som ešte možno mohol spomenúť scenáre globálnej genocídy, globálnej menticídy, to sú termíny Egona Bundyho, filozofa a básnika. No ono naozaj tak asi 1 miliarda by bolo optimálne ľudí na planete, hoci nie je pravda, že 6,5 miliardy neuživí. Aj momentálne vyrobíme dosť toho, aby planéta 6,5 miliardy uživila, čiže problém je v inom, v globálnej nerovnosti a v spôsobe distribúcie, ale no, to miliarda by tak bolo optimálne, no ale ani nacistické vyhladzovacie metódy by na to nestačili. Atomová vojna je zas príliš deštruktívna, no ale tak nejako pandémiami a podobne by sa to a globálnymi hladomormi zariadiť dalo, hej, a nejakými prírodnými katastrofami k tomu. Takže som načrtol taký ten VR možnosti od tých optimistických, lenže tie príliš optimistické potom zvádzajú k tomu, aby sme problémy neriešili, až k tým krajne pesimistickým. A pretože nie som veštec, tak viac k tomu povedať neviem, ja nevidím. Tá budúcnosť je v alternatívach a ja nevidím dopredu, že ako veštci tvrdia, že videli, ja nevidím, ktorá z tých alternatív sa realizuje. Jedno treba povedať, politici majú tiež sklon neriešiť problémy, ale len ich posúvať v čase, ako im vyhovuje. Na Slovensku sme svedkami takého zaujímavého fenoménu.